Hovorí sa, že nič dobré nie je zadarmo. A predsa aj v dnešnej rýchlej dobe sú medzi nami ľudia, ktorí venujú druhým svoj čas alebo vedomosti bez nároku na finančnú odmenu. O tom, kde všade dobrovoľníci pomáhajú a prečo to vlastne robia, hovorí aj náš krátky videofilm. Dobrovoľníci na Slovensku pomáhajú v rôznych oblastiach. Môže to byť oblasť mládežníckych, detských organizácií, vzdelávacích, environmentálne organizácie. Môže to byť aj svojpomoc alebo pomoc susedských alebo susedom alebo v komunitách. Ale môžu to byť aj rôzne sociálne zariadenia, nemocnice, domovy dôchodcov. Keď sme pred rokom dostali ponuku z občianskeho združenia Cardo, vtedy som ešte nevedela, čo je to dobrovoľníctvo, ale dneska viem, že dobrovoľníci prinášajú pre našich klientov okolitý svet. Je to niečo iné, než čo im prinesú ich deti, teda dcéra, syn. Chodím raz týždenne, vlastne v stredu, pravidelne za jedným klientom a rozprávame sa o všetkom možnom, čo nás stretlo, teda mňa. A on mi porozpráva hlavne, čo ho teší, alebo čo spomienky hlavne. Vidím, že naozaj pani riaditeľka nás pridelila, alebo teda vyberala klientov a dobrovoľníkov veľmi dobre. Neviem, ako sa jej to podarilo, ale naozaj vidíme jedna na druhej, že ako keby ten klient bol ten najlepší, alebo ja pre toho svojho klienta, každá tá dobrovoľníčka, tá najvhodnejšia kombinácia. Naozaj v niektorých tých dvojiciach je to ako starý priateľský vzťah, alebo ako jedna duša. Každý dobrovoľník musí spĺňať isté kritériá. Tie kritériá veľmi zjednodušene povedané sú, musí mať vek nad 18 rokov, teda musí to byť dospelý človek, musí byť natoľko disponovaný, aby vedel, duševne disponovaný, aby vedel posúdiť, kedy sa ešte môže s klientom rozprávať voľne, kedy musí chvíľočku mlčať a kedy je pre toho klienta dobre, aby len bol tichučko pri ňom a prípadne ho držal za ruku. Raz mi povedala, to si vždy zapamätám, že on nikdy neveril, že takí ľudia naozaj existujú, alebo že nikdy takého človeka nevidel, že počul, že takí by mohli byť, ale že až teraz verí, že aj takí naozaj existujú, keď sa s ním stretol. Ale není to až také naozaj, by som povedal, vážne, ale dobre sa to počul. Tak to ma nahlásil doktorovi, že malo chodí. A minule tu bol, tak ma zjezdil. No tak si myslím, dobre, no, má pravdu. Ja som fakticky vyše roka som ležal na posteli. No a teraz som si to otočil. Pred obedom jedno kolečko, tam do telocvičny spátky na izbu a teraz pred večeru znova. Takže aj sa lepšie cítim. Že ten, čo ma naponzoval doktorovi, tam mu ďakujem. Teraz chodievam raz do týždňa. Chodila som dvakrát, ale mám trošku teraz prísnejšie okolnosti v práci, tak momentálne chodím raz do týždňa. A keď budem môcť, začnem častejšie, lebo práve preto, čo hovorím, že keď viem, že ja som teda naozaj zatiaľ jediná, kto za ním chodí a ja viem, že je to dlho ten týždeň pre neho čakať. Aj keď je dobre, lebo má sa vždy na čo tešiť. A ja tiež teda, to nie je len jedna strana. Keď prídem do Hestie a vidím, ako sa pán Peter poteší, jak mu svietia očka, tak to je vlastne pre mňa to, prečo sem chodím. A myslím, že mu prinesem nejaký svet zvonka, niečo nové a iné. A zase ja sa od neho môžem niečo naučiť a niečo pekné sa s ním porozprávať. Ja myslím, že je to treba, že je to normálna činnosť, lebo tak, ako sa musíme postarať o deti, ktoré sa narodia, takisto sa musíme postarať o ľudí, ktorí končia tú svoju životnú púť a spoločnosť to musí urobiť. Je to slušné. Na stránke www.dobrovoľníctvo.sk, ktorú administrujeme, môžete nájsť rôzne informácie o dobrovoľníctve. Tie informácie sme ladili tak, aby boli jasné bežnému užívateľovi, ale sú tam aj informácie pre dobrovoľnícke organizácie o tom, ako viesť ľudí, ako ich motivovať, ako ich hľadať. A čo sa týka tých bežných užívateľov, takých prvých záujemcov o dobrovoľníctvo, tí tam môžu nájsť zaregistrované organizácie a ich ponuky. To znamená, že sa môžu
a môžu si prelistovať v tej databáze organizácie, nájsť si svoje možné pôsobenie.